Tvoje pocity? Trapas. Úplne hrozný trapas, fakt. Dobrý deň, sme z psychosociálnej školy z Pezinka. Ne, z Michaloviec. Ne, z Pezinka musím. Z Osenca. No, dobre. Čo keď býva Senci? No, z Osenca. Z Osenca. Máme pre vás jednu otázku. Ne, to za anketou mám povedať. Doriti. Chystáme sa do Auparku. Do kina. Môžeme do kina na premiéru filmu 2012. Ešte raz to musíme natočiť do Bože. Autobusár mi zakýval. Chystáme sa na ihrisko našej mladosti. Zákaz vstupu s obsom, jo, je to zadarmo. To je hrozné. Ja sa úplne bojím. Tada! A sakra. Ja sa bojím. Bože, nie. 3, 4, 3. Jo. Počkaj. To sa strašne hýbe. Ale to, tak ale takto. Starczy. Słuchaj, popatrz. Okej. Dobra. Napełnimy już domek, a trzeba różne ładne. Okej. Konečne očakávaný McDonald's. Doriť. A ja by som potrebovala asi 500 eur. Poďme zatancovať fredkovský tanec Doriť. Ja v tom neviem chodiť. Fuj, to nejde. Peťin výtvor. Môj výtvor, no nie.